Sme Cast Dream, špecializovaný tím, ktorý poskytuje profesionálnu výrobu pre presné investičné liacie a obrábanie v Dongguan v Číne. Náš sortiment zahŕňa auto náhradné, príslušenstvo luxusné auto oceľové diely, lokomotívy, pohon vysokorýchlostné koľajnice diely, komunikačné zariadenia oceľové diely, mechanické časti priemyslu, športové vybavenie diely, kuchynské náradie, sanitárne hardwérové diely, parné pneumatické náradie, ventily, čerpadlá, obežné rúry, príslušenstvo. Stavebný nábytok, lampy, diely, hardware office, letecké vybavenie časť, námorné lode hardware a vojenské výrobky diely. Využívame najmodernejšiu technológiu a jedinečné procesné schopnosti, aby sme našim zákazníkom poskytli veľké alebo malé, od 5G do 30 kg na kus a komplexné možnosti odlievania.